Nebudeme len menovať hormóny a ich funkcie, pokúsime sa pochopiť logiku celého orchestra, ktorý riadi všetko od prvého sústa až po poslednú molekulu energie. Výborný obraz, ten orchester, pretože presne o tomto je, o dokonale zohratom orchestri. A dirigentom je vlastne potrava samotná. Aha. Tieto hormóny, v podstate signálne molekuly, sú produkované špecializovanými bunkami roztrúsenými po celom tráviacom trakte. A tieto bunky sú ako citlivé senzory. Čiže nereagujú len tak na niečo? Vôbec nie. Uvoľnenie hormónu spustí až konkrétny podnet. Roztiahnutie steny žalúdka, prítomnosť tukov, bielkovín alebo napríklad zmena kyslosti. Je to systém, ktorý reaguje v reálnom čase. A ako tieto signály cestujú? Pretože podklady popisujú 3 základné spôsoby. Ja si to predstavujem ako taký poštový systém. Máme tu klasickú diaľkovú poštu, endokrinný účinok. Kde sa hormón pošle krvou do celého štátu a nájde si svojho adresáta ďaleko od miesta odoslania. Presne tak. Potom je to tá lokálna susedská komunikácia, parakrinný účinok. To je ako listoček podaný susedovi cez plot. Hormón ovplyvní len bunky v bezprostrednom okolí. Bez toho, aby cestoval krvou. Áno. A do tretice máme tu niečo ako priamy rozkaz veliteľstva, neurokrinný účinok. Túto signálnu molekulu uvoľní priamo nervové zakončenie. A čo je na tom asi najviac prekvapivé, je, že tento poštový systém nefunguje len v tráviacom trakte. Mnohé z týchto molekúl sú zároveň aktívne aj v mozgu. To je absolútne kľúčový bod. Tieto látky sú takí dvojití agenti. V čreve riadia trávenie a v mozgu fungujú ako neurotransmitery, ktoré ovplyvňujú náladu, správanie, pocit sytosti. Hovoríme o osi črevo-mozog. Presne. A tieto hormóny sú jej hlavným komunikačným jazykom. Poďme teda sledovať túto komunikáciu v praxi. Predstavme si, že si dáme poriadny obed. Niečo bohaté na bielkoviny a tuky. Jedlo dopadne do žalúdka. Čo sa udeje ako prvé? Prvý na scénu prichádza gastrín, produkovaný G-bunkami v koncovej časti žalúdka, v tzv. Antre. Tieto bunky majú v podstate 2 hlavné senzory. A na čo reagujú? Jeden reaguje na mechanické roztiahnutie steny žalúdka. Systém vie, že prišiel objem. A druhý senzor je chemický. Ten reaguje na prítomnosť aminokyselín a peptídov. Čiže na produkty rozkladu bielkovín. Žalúdok teda vie, aha, som plný a je tu mäso. A gastrín je ten signál, ktorý povie, spustite hlavné motory. Presne tak. A čo presne robí? V podkladoch sa spomína trofický účinok. To znie dosť odborne. Znamená to, že gastrín je nielen vypínač, ale aj taký výživár pre sliznicu. Udržuje ju v kondícii. Perfektne povedané. Trofický znamená podporujúci rast a výživu. Gastrín zabezpečuje, aby bola žalúdočná sliznica zdravá a schopná odolávať veľmi agresívnemu prostrediu, ktoré sama vytvára. A to nás privádza k jeho najznámejšej funkcii. K produkcii kyseliny. Dramaticky zvyšuje sekréciu kyseliny chlorovodíkovej a pepsínu. Je to vlastne pokyn pre parietálne bunky. Vyrábajte kyselinu, ideme tráviť bielkoviny. Dobre, ale čo zabráni tomu, aby žalúdok nakoniec nestrávil sám seba? Musí tam byť nejaká brzda, nie? Samozrejme. Systém má zabudovanú elegantnú poistku. Je to negatívna spätná väzba. Ako to funguje? Ako mámle kyslosť v žalúdku dosiahne určitú úroveň, teda pH klesne veľmi nízko, táto kyselina sama priamo zastaví G-bunky v produkcii gastrínu. Cyklus sa uzavrie a produkcia kyseliny sa utlmí. Dokonalá samoregulácia. Presne. Dobre, žalúdok si urobil svoju prácu. Vytvoril z obeda kyslú kašu, chymus, teraz ju posiela ďalej, do tenkého čreva. To musí byť pre dvanástnik, teda prvú časť tenkého čreva, poriadny šok. Obrovský. Kyslý obsah by ho mohol poškodiť. A reaguje okamžite, ako keby sa spustil požiarny alarm. A tým alarmom je? Hormón sekretín. Je to historicky vôbec prvý objavený hormón. Jeho S-bunky v dvanástniku sú extrémne citlivé na nízke pH. Príchod kyslého chymusu je pre nej jasný signál. Požiar. Treba hasiť. A kto je ten hasičský zbor? Hasičský zbor je pankreas. Sekretín cestuje krvou do pankreasu a dáva mu jediný, ale masívny príkaz. Produkuj obrovské množstvo tekutej šťavy bohatej na bikarbonáty. Čiže na zásade tie látky, ktoré tú kyselinu neutralizujú? Áno. Sekretín tak chráni črevo a zároveň vytvára optimálne prostredie pre ďalšie tráviace enzymy, ktoré v kyslom prostredí proste nefungujú. Geniálne. Takže kyselina je zneutralizovaná
Ale v tej kaši z nášho obeda sú stále tie cenné živiny, tuky a aminokyseliny. Črevo ich musí nejako spracovať. Kto prevezme štafetu po sekretíne? Teraz prichádza na rad, ako ste to pekne nazvali, hlavný manažer hostiny. Hormón cholecystokinín alebo skrátenie CCK. CCK? Jeho bunky v tenkom čreve sú expertmi na detekciu tukov a bielkovín. Keď ich zacítia, CCK sa uvoľní do krvi a začne koordinovať jednu komplexnú operáciu. Takže to je ten manažer, ktorý volá na všetky strany. Hovorí mozgu, už stačí, sme plní. Presne tak. To je jedna z jeho prvých úloh. CCK je jeden z najdôležitejších signálov sítosti pre mozog. A zároveň kričí na žalúdok, spomáľ, nestíhame spracovať tento tuk. A zároveň dáva pokyn žlčníku a pankreasu. Dáva dva kľúčové príkazy. Pankreasu, aby uvoľnil šťavu plnú enzymov na štiepenie tukov a bielkovín a žlčníku, aby sa stiahol a vypustil žlč, ktorá je nevyhnutná na emulgáciu tukov. Majstrovská koordinácia. Absolútne. A čo sacharidy? Náš obed mal určite aj nejakú prílohu. Čo sa stane, keď systém detekuje glukózu? Vtedy sa aktivuje ďalší dôležitý hráč – GIP. GIP. Glukózodependentný inzulinotropný peptid. Jeho starší názov bol gastrický inhibičný peptid, ale ten nový oveľa lepšie vystihuje jeho hlavnú úlohu. Keď bunky v tenkom čreve zaznamenajú glukózu, uvoľňa GIP. A ten, ako názov napovedá, nejako súvisí s inzulínom, že? Presne. GIP cestuje do pankreasu a hovorí beta bunkám. Pozor, pripravte sa, z čreva prichádza cukor. Aha, takže on ich varuje dopredu. Áno, vďaka tomuto signálu začne pankreas uvoľňovať inzulín ešte predtým, ako hladina glukózy v krvi reálne stúpne. Tento jav sa nazýva inkretínový efekt. To je dôvod, prečo glukóza prijatá ústami vyvolá oveľa silnejšiu inzulínovú odpoveď ako rovnaké množstvo podané priamo do žily. Presne ten. Črevo proaktívne pripravuje telo na prichádzajúcu energiu. Fascinujúce. Takže črevo posiela do centrály taký heads up. Dobre, náš obed je strávený. Prejde pár hodín. Sme v tichej kancelárii a zrazu hlasné škvrkanie v bruchu. Áno, poznáme. Vždy som si myslel, že je to len hlad, ale asi to bude zložitejšie. Je to oveľa zložitejšie a hlavne užitočnejšie. To, čo počujete, s najväčšou pravdepodobnosťou nie je hlad, ale upratovacia čata pri práci. Upratovacia čata? Presne. A túto čatu diriguje hormón motylín. Na rozdiel od ostatných sa jeho hladina nezvyšuje po jedle, ale naopak cyklicky stúpa v približne 100-minútových intervaloch medzi jedlami, teda na lačmno. A čo presne tá upratovacia čata robí? Motylín spúšťa niečo, čo sa odborne volá migrujúci myoelektrický komplex. Sú to veľmi silné, pomaly sa posúvajúce vlny kontrakcií, ktoré začnú v žalúdku a prejdú celým tenkým črevom. S akým cieľom? Ich úlohou je doslova pozamekať a vyčistiť tráviaci trakt od všetkých zvyškov potravy, od umretých buniek a hlavne od baktérií. Posunú to všetko do hrubého čreva. Je to nevyhnutná hygiena. Takže na budúce, keď mi zaškvrká v bruchu na porade, môžem povedať, že to nie je hlad, ale len môj migrujúci myoelektrický komplex v akcii? Presne tak. A ako náhle niečo zjete, motylínové cykly sa okamžite zastavia. Dobre, prebrali sme hlavných hráčov, ale ten systém má aj svojich špecialistov na jemné doladenie. Však podklady spomínajú celú škálu lokálnych regulátorov, napríklad takých, čo fungujú ako brzda a plyn. Výborná analógia. Univerzálnou brzdou v tomto systéme je somotostatín. Je to taký tichý strážca, ktorý hovorí pomaly, ukľudnite sa. A kedy sa aktivuje? Uvoľňuje sa napríklad pri nízkom pH a jeho úlohou je tlmiť aktivitu takmer všetkého okolo. Inhibuje sekréciu žalúdka, pankreasu a dokonca aj uvoľňovanie iných hormónov, ako je gastrín či sekretín. Zabraňuje prestreleniu systému. A čo ten plyn? Kto je hlavným akcelerátorom, napríklad pre tvorbu kyseliny v žalúdku? Tým je jednoznačne histamín. Lokálne v žalúdku ho produkujú špeciálne bunky a je to jeden z najsilnejších stimulátorov sekrecie kyseliny chlorovodíkovej. A to je ten, na ktorý cielia niektoré lieky. Celá trieda veľmi úspešných liekov na pálenie záhy, tzv. H2 blokátory, funguje presne na princípe blokovania tohto silného plynového pedálu. To je skvelý príklad prepojenia fyziológie a farmakológie. Teraz k tým neurokrinným látkam. Tu ma v podkladoch zarazila jedna vec.
Enkefalíny. Áno, To sú predsa endogénne opiaty, látky proti bolesti v mozgu. Čo preboha robia v čreve? no vidíte, to je skvelý príklad toho dvojitého agenta, o ktorom sme hovorili. V čreve robia enkefalíny v podstate to isté, čo v mozgu. Tlmia. Tlmia čo? Konkrétne tlmia motilitu, teda pohyblivosť, zvyšujú napätie zvieračov a spomalujú prechod potravy. V podstate hovoria črevu. Vydrž, spomal. Aha, a to je vlastne mechanizmus, prečo klasické opiatové lieky proti bolesti spôsobujú zápchu. Presne ten. Aktivujú tie isté receptory. To dáva zmysel. A čo ďalší neuropeptid? VIP. Vazoaktívny intestinálny peptid. VIP je skôr pravý opak enkefalínov. Je to relaxačný a sekrečný hormón. Hovorí hladkej svalovine, aby sa uvoľnila, otvára zvierače a zároveň stimuluje črevné bunky, aby vylučovali vodu a elektrolyty. Udržuje obsah čreva tekutý. Áno, a uľahčuje jeho posun. Zdroje uvádzajú ešte niekoľko ďalších hormónov. Namiesto toho, aby sme ich vymenovali všetky, je medzi nimi nejaký, ktorý obzvlášť dobre ilustruje, do akého detailu je tento systém prepracovaný. Myslím, že vilikinín je fantastický príklad. Je to hormón, ktorého zdá sa jedinou úlohou je stimulovať pohyb črevných klkov. Koľko tých mikroskopických prstovitých výbežkov v tenkom čreve? Presne tých. Takže my máme špeciálny hormón len na to, aby tieto klky mávali a lepšie premiešali tekutinu nad sliznicou, aby sa urýchlilo vstrebávanie živín. Vyzerá to tak. Je to ako keby systém mal mikroskopické ruky, ktoré zberajú úrodu. Ukazuje to, že optimalizácia prebieha až na mikroskopickej úrovni. Neuveriteľné. A keď už sme pri tom jemnom ladení, môžeme ešte spomenúť protichodnú dvojicu, ktorá riadi pankreas. Na jednej strane enteroglukagon, ktorý pankreatickú sekréciu tlmí, A na druhej? chymodenín, ktorý ju naopak zvyšuje. Je to neustály dialóg, ktorý zaisťuje, že pankreas pracuje presne tak, ako je v danom momente potrebné.